15. kapitola. Odmietnutý a povolaný. 1811 až 1814. Mlčiaci Boží meč visel nad zemou roku 1811. Ľudia plní úzkosti a hrôzy cez sparné letné noci hľadeli na nebeské znamenie. Videli v ňom posla nastávajúceho nešťastia. Čo inšie mohla veštiť kométa, ak nie deň hnevu? Pápež bol v zajatí, cisár bol uvrhnutý do kliatby, zem bola presiaknutá krvou povraždených na bojiskách. Na poliach zohrelo zbožie. Studne povysychali, dobytok nenachádzal krmivo na vysušených lúkach. Či sa bolo treba čudovať, že ľudia po nociach so strachom napäto počúvali, či nezaznie dupot konských kopýt apokalyptických jazdcov, rútiacich sa ponad prekliatú zem? O áno, zaiste sa znova vrátia tí strašní jazdci. Znova bude hlad a strápený ľud príliš dobre poznal z minulých neúrodných rokov časy krajnej biedy. Preto sa triasol hrôzou. S hladom zaiste príde epidémia a budú hynúť starí i mladí. Bolo počuť o prípravách na novú vojnu. Zovšadiaľ sa mladí ľudia hrnuli do kasární. Mnohí z tých, čo radosne vypochodovali, zomreli v kvete života, lebo ukrutný jazdec smrť ich skosil nemilosrdným úderom kosy. Jeho žatva bola väčšia ako žatva sedliakov na vyschnutých poliach. Pravda, rok kométy priniesol aj dar. Na pahorkoch Francúzska dozrievalo výborné víno. Matúš Vianý plnil svoje sudy kvalitným červeným muštom. Bolo to, ako by Matka Zem chcela ešte raz podať plné poháre opojného vína, prv než by ľudia okúsili víno Božieho hnevu, o ktorom sa písalo v knihe Svätého písma. Musíme sa modliť a robiť pokánie, zdôrazňoval farár Balej svojmu žiakovi, ktorý bol ponorený do myšlienok. Ján prerušil latinskú úlohu. Už dlhší čas s hrôzou pozoroval, ako veľmi sa tento dobrý kňaz odrieka, aby svojím pokáním zmieroval Boží hnev. Odkedy sa Ján vrátil k svojmu učiteľovi, nebýval už u svojich príbuzných, ale sa presťahoval do fary. Stará Margaréta zomrela a nová domáca od starosti takmer zmierala, lebo pán farár si doprial naozaj iba to najpotrebnejšie na jedenie a pitie. Jeho asketická tvár bola vždy viac vycivená a jaz jeho stravujúcich sa očí budil silný dojem. Keď sa však sedliacký mladík pokúšal nasledovať jeho tvrdý spôsob života, prísne mu to zabraňovalo. Tvoj kríž je štúdium a ten je dosť ťažký. Veru, bol to naozaj ťažký kríž. Tak veľa toho zabudol tento 25-ročný mládenec cez dlhé mesiace nedobrovoľného vyhnanstva. Tak veľa bolo treba dohoniť, aby jedna pamäť sa musela znova trápiť s ťažkým učivom. Po strašnom lete prišla silná zima. Tisíce vyhľadovaných ľudí sa valilo krajinou a žobronilo pri každých dverách o kúsok chleba. Bieda prekročila všetky hranice. Daňové bremeno gniavilo krajinu, lebo Napoleon chystal vojenské ťaženie proti Rusku. Istého jarného dňa roku 1812 zavolali Jána do Dardilí, aby ešte raz uvidel brata, ktorý miesto neho išiel za vojaka. Nech ťa pán Boh znova privedie domov, povedal Ján hlboko dojatý, keď mu statný mladík v pešiackej uniforme podával ruku na rozlúčku. Ja sa už daj ako prebijem, odpovedal s úsmevom Xaver. Neboj sa, prevezmem si ešte dedičstvo, ktoré si mi odstúpil. To dúfam celým srdcom, prikývol Ján, ale nemohol sa zbaviť dojmu, že brata už nikdy viac neuvidí. Na druhý deň sa Ján s ustarosteným srdcom znova vrátil do Ekyly. Už nosil ako budúci kňaz reverendu a na hlave mal znak vyvolenia tonzúru. Farár Balej totiž dosiahol, že jeho žiaka postavili naroveň mladých rétorikov, čiže filozofov, z malého seminára, a tak aj Ján nosil ako oni tonzúru a talár. V tých hrozných zimných dňoch,
Keď sa biedne pozostatky veľkej Napoleonovej armády vracali otrhané a vyhľadované domov z ľadových polí Ruska, Ján cestoval do hôr Averne, aby sa utiahol do malého seminára vo Verriere a začal tam štúdium filozofie. Tam potom sedel 26-ročný mládenec v školských laviciach medzi krdľom mladých spolužiakov. Zúfalo sa namáhal, aby sledoval prednášky profesora Chazelesa, ktorý po latinsky prednášal základy logiky a gnozeológie, čiže náuky o poznaní. Ale akokoľvek sa namáhal, nerozumel takmer ani slovo. S úžasom počúval, ako jeho spolužiaci odpovedali plynulou latinčinou, keď im profesor, mladší ako on, kládol otázky. Medzi seminaristami vynikal malý Ferdinand Donné, ohromne nadaný chlapec, a dvaja priatelia, František Desclá a Ján Duplay, ktorí dvíhali ruku hneď, len čo učiteľ dal otázku. Keď abbé Chazelet občas vyvolal Jána, ten jachtal, pretože nerozumel ani len zmysel otázky. Hovoril také nezmysly, že celá trieda neraz vypukla do hlasitého smiechu. Ján si v takýchto prípadoch celý zničený sadal na svoje miesto pod súcitným pohľadom svojho učiteľa. A predsa títo mladí seminaristi boli hodní poľutovania. Ich už štierajúce sa tváre boli vo veľkom rozpore s ich čiernymi reverendami. Čo vedela vôbec tá samopašná čeliatka o strašnej námahe, ktorú musel vyvíjať ich starší spolužiak? Pravda, boli práve v tých mladých rokoch, keď chlapcom chýba ohľaduplnosť a pochopenie pre druhých. Istého dňa cez prestávku malý Duplay podstrčil Jánovi lístok a so zdanlivou ochotou pomôcť mu povedal. Označil som ti tu jedno miesto z Biblie, pozri si ho, poteší ťa. Ján vzal váhavo do ruky papier. Nezbadal, že takmer celá trieda sa z určitej vzdialenosti so zle utajenou škodoradosťou prizerá a preto ani netušil, že ide o malú čertovinu chlapcov oblečených do talárov. Ďakujem ti, Duplay. Vyhľadám to miesto. Sveté písmo poteší a pomôže vo všetkom. Áno, áno, máš pravdu, vyhrkol mladý filozof a rýchlo odbehol so zdvihnutou reverendou, lebo už nemohol zadržať smiech. V študovni vládlo napäté ticho, keď Ján siahol po prvom diele svätého písma z poličky na knihy a vyhľadal označené miesto. Potom sa však prirodzene začervenal, keď čítal verše z prvej knihy Mojžišovej. Izachar je silný osol, ktorý odpočíva medzi výšinami. Pokladá pokoj za niečo krásne a krajinu za nádhernú. Tak ohol svoju šiu na nosenie a bol nevoľníkom. Čo to tam máš? Pýtal sa Marcel Champagnat, dobrý a statočný dedinský mládenec, iba o 4 roky mladší od Jána, keď zbadal, že jeho sused odrazu zbledol a odsunul Bibliu s trasúcou sa rukou. No odpoveď trýzneného zahlušil uragán smiechu celej triedy. Ako sa ti páči to miesto, Izachar, vrešťal Duplay a išiel sa puknúť od smiechu. Ján nepokladal za vhodné odpovedať. Ale Marcel, ktorý podľa vloženého lístku našiel to miesto vo svätom písme, vzplanul hnevom, vzal knihu do ruky a prísne povedal malému posmievačovi. Mal by si sa hanbiť, Duplay. Aj vy ostatní by ste sa mali hanbiť. Majú pravdu. Len ich nechaj, vzdychal Ján a zdržiaval suseda. Čo? Rozúril sa Marcel. Schytil jednou rukou previnilca za rameno, druhou ho schmatol za čierne strapaté vlasy a zohol ho na svätú knihu. Tu čítaj ďalej, Duplay, verš 17. To, čo sa tam píše, sa vzťahuje na teba. Chlapec celý zarazený čítal verš, na ktorý ukazoval Marcelov prst. Na ceste je had Dan a jedovatá vretenica na chodníku. Hryzie jazdeckého konia do zadných nôh a zhadzuje odzadu jazdca. Nie je to pravda. Verš dobre pristane istému Duplayovi. Odrazu smiech utíchol. Duplay, ktorý si všimol bolesť na tvári vysmievaného, rozpačite jachtal. Ale
To mal byť iba žart. Ale bolo to grobianstvo. Hneval sa Šampaňa. A bolo by ti to treba zapísať za uši. Nechaj ho, prosím ťa. Snažil sa ho mierniť Ján. Vtedy Marcel pustil previnilca, ktorý sa vrátil na svoje miesto úplne premenený. Celý deň sa obšmietal okolo Jána ako zbitý pes. Potom si dodal odvahy a povedal mu. Ján, odpusť mi moju nevychovanosť. Ja som ten osol. Vylep mi jednu. Už som na to zabudol. Uspokojoval ho Ján. A potom, máš pravdu. Ja som príliš hlúpy na štúdium. Odpúšťaš mi? Samozrejme. Ďakujem ti, vydýchol si chlapec. Ale predsa by som bol radšej, keby si mi bol jednu vyťal. Zdá sa mi, že kto udrie klerika, podlieha exkomunikácii, usmieval sa Ján. Potom som v tom až po uši. Uškrnul sa Diplaj. Františka Desklása som často nabil. Ale veď je to tvoj najlepší priateľ. Práve preto sa bijeme, odpovedal mladík začudovane. Nuž, ak je to z priateľstva, nie je to celkom isté s tým cirkevným vyobcovaním, smial sa Vianý. Diplá je celý šťastný, že sa zakončila nepríjemná príhoda, odchádzal, ale odrazu sa vrátil a povedal Jánovi. Ty, ak niečo nerozumieš, rád ti pomôžem. Len zo začiatku je to ťažké, potom to ide celkom ľahko. Dúfam, vzdychol si Ján. Od toho času sa s Jánom spriatelil najmä Marcel Šampaňa. Rozumeli si nielen pre vek, ale i preto, že aj dobrý mladík mal ťažkosti s latinčinou, ba ani niektorí iní to nemali ľahké. Profesor Chazelet mal s nimi pochopenie a vyučoval oboch priateľov a ich piatich spolužiakov po francúzsky. Odvtedy to išlo trochu ľahšie. Hoci Ján ťažko chápal, prečo sa musí naspamäť učiť dlhé zákony logického myslenia, ktoré sa rozumejú sami sebou. Veď aj ten najhlúpejší sedliak z Dartily vie, že niečo, čo je, nemôže v tom istom čase nebyť. Diploj aj teraz Jánovi veľmi pomáhal. Raz mu priniesol knihu a naznačil z nej stranu, ktorá ho mala rozveseliť. Chceš ma znova vodiť za nos? Pýtal sa Ján nedôverčivo. Nie, nie, len čítaj, povedal rýchlo mladík. Sú to verše Jakoponeho, dá tody. Ján čítal. Ja vám nechám silogizmy, slovné zvrtky a sofizmy, problémy a aforizmy, tie dvovtipné výtvory. Znalosť jednoduchá, čistá, kráča skromná, ale istá, až nám spásna ruka Krista bránu nebies otvorí. No, ako sa ti to páči? Skvelé, žiaril Vianý. To si musím napísať. Keď mu niečo bolo príliš ťažké, ja našiel aj inú útechu. Kľakol si v kútiku kaplnky seminára a prosil spasiteľa v bohostánku veľmi vrúcne o pomoc. Potom sa s novou odvahou vrátil k svojej práci. Tak napokon zvládol filozofiu. No nástojčivo mu odporúčali, aby sa vo fare Vekulí svedomito doučoval. Vysvedčenie, ktoré priniesol domov, vyzeralo takto. Práca – dobrý, poznatky – veľmi slabý, chovanie – dobrý, charakter – dobrý. Tri dobré prívlastky proti jednému zlému, usmieval sa pán farár Balej, keď mu jeho žiak ukazoval vysvedčenie. Poteš sa, ani svätý Peter by nebol vo veriere, lepšie obstál. Mám silné podozrenie, že veľa nerozumel z logiky a z náuky o poznaní, alebo, ako sa to učenie hovorí, z gnozeológie. Medzi tým mu pomáhal, ako len mohol. Tak sa Jánovi konečne otvorili aj tajomstvá Descartovej filozofie. Ján doma videl, že všetci boli veľmi ustarostení o Františka Xavéra, ktorý sa nevrátil z vojnového ťaženia proti Rusku. Jánov starší priateľ z mladosti, Ján Drimón, ktorý sa vrátil z ďalekých ľadových polí Ruska, mu rozprával, chvejúc sa od hrôzy o príšernostiach tej strašnej vojny. Opisoval, ako im vypadávali zbrane z rúk skrehnutých od mrazu,
a ako sa iba malá časť predtým takej hrdej armády zachránila. Vianíjovi prišli na myseľ opovážlivé slová Korzičana, ktorými sa smial pápežovej exkomunikácii. Teda predsa jeho vojakom vypadli zbrane z rúk. Prišli nové hrôzy, nová strašná vojna. 16. októbra bol Napoleon na hlavu porazený v bitke národov pri Lipsku. Ján stretával nekonečné kolóny ranených vojakov, keď krátko pred sviatkom všetkých svätých vstúpil v Lyone do veľkého seminára svätého Ireneja, pomenovaného Iraneum. Úprimne sa tešil, že jeho priateľ Marcel Champagnat dosiahol ten istý cieľ. O izbu sa delil s dvoma spoločníkmi zo štúdií, z Verriere, Desclasom a Duplayom. Najmä Duplay bol tým nadšený. Do tej istej izby pridelili aj štvrtého seminaristu menom Desassieur. Teraz to iste zmôžeme, nástojil nadaný Duplay vždy znova, keď Ján strácal odvahu. Bolo to veru ťažké. Oveľa ťažšie než v malom seminári, lebo v Lyone sa všetko vyučovalo iba po latinsky. Rektor Gardete si čoskoro všimol neschopnosť svojho najstaršieho študenta. Preto určil Jána Duplaya, prvého v triede, za repetitora a poprosil profesora Miolanda, aby mu dával doučovacie hodiny. Profesor mu vysvetľoval teologické pravdy podľa francúzskej príručky Rituel de Toulon. Ján študoval bez prestania. Nedoprial si ani len voľnú chvíľu, ba aj keď vonku pochodoval švajčiarsky regiment s vejúcimi zástavami za zvuku poľníc a jeho spolubývajúci bežali k oblokom, Ján ani raz nešiel obdivovať vojakov. Vždy sedel za knihami, ale aj ostal v nich trčať. Jeho repetitor Duplay si niekedy trhal vlasy a predsa musel Jánovi dodávať odvahu, aby mu neodobral aj posledný zvyšok seba dôvery. Na základe francúzskej učebnice si Ján vedel osvojiť potrebné poznatky z teológie. A keby mu boli dávali otázky v jeho materčine, zaiste by bol správne odpovedal. Ale verejné prednášky, ktoré sa konali po latinsky, nerozumel. A keďže profesori na skúškach kládli otázky iba po latinsky, úbohý Ján pred nimi onemel. Tak prišlo k tomu, k čomu muselo prísť. Jána Vianíja, ktorý ďaleko prevyšoval všetkých svojich spolužiakov v nábožnosti, čistote charakteru a statočnosti, z istého pekného jarného dňa pozval rektor seminára a oznámil mu, že ho bohužiaľ musia prepustiť, pretože pokladajú jeho ďalšie námahy za zbytočné. Nepripúšťajte si to príliš k srdcu, dodal priateľský. Zaiste nie je Božia vôľa, aby ste sa stali kňazom. Ináč by vám bol dožičil väčšie úspechy v štúdiách. Aj v inom povolaní môžete slúžiť Bohu. Ján Duplay bol celkom zúfalý, keď sa dozvedel o tom, čo sa stalo. Spravil ešte posledný pokus, aby rektora prehovoril, ale bez úspechu. Nechaj to tak, Ján. Smutne sa usmieval Vianý. Mal si pravdu s tým Izacharom. Osol ide späť tá, kam patrí. Nepripomínaj mi to viac, prosil ho Duplay. Ty odchádzaš, ale znova sa vrátiš. Ani jeden z nás nie je hodný vysviacky tak ako ty. Potom musí Pán Boh urobiť nejaký zázrak, vzdychol si Ján. Ján sa vrátil domov do Dardilly, úplne deprimovaný. Otec sa tváril namrzeno, keď mu syn oznámil, že ho prepustili. Vždy som hovoril, že si sa mal stať sedliakom a nie študovať, povedal. My, Vianíjovci, môžeme orať, voziť hnoj, ale na učenie sa nehodíme. My sa cítime dobre vtedy, keď cítime na svojich drevákoch špinu. Nuž, neber si to k srdcu, buď až sedliak. Xaver sa už iste viac nevráti, dodal ustarostene. Niekoľko dní Ján pracoval na gazdovstve, ako to robil predtým. Znova spával so starším bratom v stajni a v tichých nočných hodinách mu vyžaloval všetku svoju bolesť. František mu raz pri takej príležitosti vyrozprával, že Ján Dumont v
vstúpil ku školským bratom v Lyone a od určitého času je tam v noviciáte. Ak sa chceš stať za každú cenu duchovným a so štúdiami to nedosiahneš, môžeš sa stať bratom. Zajtra mu napíšem, odpovedal po chvíli Ján. A skutočne na druhý deň uskutočnil Ján svoj úmysel. Práve odišiel do Ekylí, aby oboznámil farára o svojom neúspechu a o novom pláne. Ale na jeho prekvapenie ten nechcel o tom ani počuť. Teraz si tu sadni a napíš svojmu priateľovi, že sa zriekaš svojho plánu, lebo ja nástojím na tom, aby si pokračoval v štúdiách. Ale mňa už prepustili, namietal Ján. Už ma neprijmú. To sa uvidí, uisťoval farár. Ty sa znova presťahuješ ku mne a budeme ďalej študovať. Vytiahli Rituel de Toulon. Otec Balei teraz vyučoval Jána po latinsky a pomáhal mu, aby vedel odpovedať v tej istej reči. Takto bez prerušenia pracovali 3 mesiace. Keď prišiel čas skúšok, odcestoval otec Balei so svojím žiakom do Lyonu a presadil, aby aj Jána skúšali. Pred skúšajúcimi však bol Ján natoľko vyvedený z rovnováhy, že odpovedal úplne nedostatočne. Generálny vikár Bouchard, predseda komisie, krútil ustarostene hlavou. Skutočne nemôžem pre vás nič urobiť, povedal konečne. Neobstáli ste. Ale ponechávame na vašu vôľu, aby ste sa pokúsili o prijatie do inej diecézy. Balej však tento raz neustúpil. Išiel so svojím žiakom ku Grobozovi, generálnemu sekretárovi arcibiskupa, a prosil ho o pomoc. Vážený kňaz dosiahol, že generálny vikár Bouchard ešte raz skúšal odmietnutého kandidáta vo farskom dome v Ekylí. Ján, ktorý sa v tomto prostredí cítil oveľa istejšie, odpovedal dosť dobre. To je naozaj zvláštne, krútil hlavou generálny vikár, keď sa skúška skončila. Nie som nespokojný s dnešným výsledkom, ale nemôžem rozhodnúť sám. Prelát Courbon musí povedať posledné slovo. V sprievode farára Baleja vyhľadal preláta Courbona, ktorý spravoval diecézu za neprítomnosti arcibiskupa, a predložil mu celý prípad. Keď farár Zekili vyjadril posudok Žiakovi, dobrý staručký kňaz chvíľu mlčal. Potom sa svojimi jasnými múdrymi očami pozrel na farára, o ktorom dobre vedel, že je rozvážny a vierohodný, a opýtal sa. Je viany nábožný a uctieva si Matku Božiu? Modlieva sa ruženec? Áno, je vzorom nábožnosti, vysokodôstojný pane, odpovedal Balej bez váhania. Vzor nábožnosti, prikývol zástupca arcibiskupa. To je to, čo potrebuje Francúzsko v dnešných časoch. Nábožných kňazov. Dobre, ja dávam svoje dovolenie. Božia milosť spraví ostatné. Ďakujem vám z celého srdca, odpovedal farár a poboskal prelátovi ruku. Oči sa mu naplnili slzami.